Dobrý deň, tu je ďalšie, čo ja viem čo, ďalšia dokumentácia o mne. Tatino, aký kvít. Natoč. Dokumentácia o mne, tak sa natoč ty. Dobrý deň, vítam vás pri spravodaji. Dnes ukážem vám hodiny a budete vidieť, koľko je hodín. Počujete to? Ten zvuk, ten hrdinský zvuk. Ideme bližšie. Kameramanka. No toto je pekné náhodou, ona by bola pekná, kebyže čierno-biela. Natoč tam blbosti.